Zdravím vás Niky u prvého mobilného vlogu a prvého videa vonku. Takže po dlhšom čase sa vidíme konečne. Točím nejaký vlog asi mesiaci a pol, takže tak. A je vonku. Išiel som sa prejsť a hovorím si, natočím nejaký vlog vonku. Tak som tu. Zmenil som logo na kanály. Ja si osobne myslím, že logo by malo vystihovať kanál, takže ja som tam dal telku, zelený nadpis Mix, play button z YouTube a ešte taká páska, že video. Ak sa vám po tomto videu páčilo, tak dajte like, keďže by sa vám mohlo na tom videu páčiť akorát tak okolie. Tak z tohto videa je to všetko, vidíme sa u ďalšieho. Tak ahoj!